Čauko Tomáš, čo nerad tetuješ? Malé kerky. Tým myslím, že také tie malé detailné veci, ktoré musia byť úplne presné, je tam vidno každá malá pičovina. Asi to, neviem to dobre robiť podľa mňa, ale kľudne ma s tým otravujte niekedy. Sevas Filip, čo nerad tetuješ? Mačky, psov. Vieš čo, nerad tetujem prsty. Teda skoro vôbec netetujem tak, lebo je to na piču. Sevas Jimmy, čo nerad tetuješ? Nerad tetujem asi malé nápisy, to mi tak dosť vadí a prekáža v živote. A čo týka miesta, tak asi krk a chlapský zvar. Nepýtaj sa prečo. Ahoj Tess, čo nerada tetuješ? Neznášam tetovať krk, to je pre mňa také miesto, kde to nikdy neviem poriadne zapasovať a spraviť. Potom čokoľvek, pričom už potrebujem hodinárske okuliare, čiže mikrorealistiku a všetko, čo je malé. Čauko Čaba, čo nerad tetuješ? Nemám to vyslovene, že čo by som nejak nerad tetoval. Keď ten obrázok vypadá dobre, alebo tá kerka, mi viac menej jedno, aký štýl to je, alebo takto, alebo miesto. Keď to vypadá dobre na tele, tak hocičo.